kresťanom dneška 21. storočia sa často vyčíta, že vieme sa oduševniť, vieme priniesť obetu Bohu, obetu vďaky, obetu prosby, len nevieme preniesť jeho slovo do nášho každodenného života. Počúvame slovo a cítime sa neraz aj povzbudení a aj nadšení, a keď prídeme do konkrétnych životných situácií, doma, v rodine a v spoločnosti, ako si na to zabudneme, ako keby sme sa uspokojili len s tým, že veď chodím do kostola, bol som v kostole. Ale to, že som naozaj bol v kostole, to, že som naozaj prijal radostnú zvesť, sa má preniesť a má byť odrazom náš praktický život. Preto nám apoštol Pavol pripomína: či neviete, že ste Božou stavbou, že vo vás prebýva duch Boží? A preto možno ako taký konkrétny moment budovať ten živý chrám, ktorým je každý jeden z nás, keď tu čerpeme posilu, keď tu čerpeme milosti, o to viac by sme potom to mali preniesť do nášho každodenného života. Teda mali by sme budovať živý chrám v každodenných radostiach i starostiach každodenného života. A to predovšetkým vo vzťahoch. Dnes sme veľmi často, poviem tak, masírované je naše až podvedomie rôznymi šumami v spoločnosti, že žiaden človek nie je poctivý, spochybňovanie. Naopak, neraz sa nám predostierajú ako vzory životného štýlu ľudia, ktorí si nezaslúžia ani obdiv, ani vďačnosť, naopak poľutovanie. A my teda nemôžeme ospravedlňovať sami seba, že však ja nie som taký. Pretože pre nás je dôležité, Boh vidí do srdca každého jedného z nás. Nie ako nás niektorí iní vnímajú. Isté, veľmi konkrétnym príkladom je formovanie vzťahov doma v rodine. Mať na seba čas. Mať k sebe trpezlivosť a úctu. To už či je vo vzťahu rodičov k deťom, alebo deti k rodičom. Nie je normálne a prirodzené, že sa rodičia s deťmi rozprávajú len vtedy, keď treba povedať: nesmieš, nepôjdeš, nemôžeš, netreba ti. Je potrebné aj hovoriť aj o kresťanskom štýle života. Že trpezlivosť, láskavosť, dobrotivosť, prajnosť, žičlivosť, že to nie sú vlastnosti, ktoré sú vlastnosťami slabocha, ale silného charakteru života živého kresťana. Viem, že aj skúsenosti môžeme mať negatívne. Viem, že môže byť negatívna skúsenosť, či už aj medzi najbližšími doma, ale to neznamená, že je to v poriadku. Tento vzťah, drahí moji, predovšetkým vzťah v rodinách, má byť posilňovaný modlitbou, obetou a budovaný ochotou k spolupráci s Božou milosťou, lebo Boh nás k takému štýlu života nepozýva len preto, aby sa nami mohol píšiť, alebo aby sme sa my ospravedlňovali, ale on očakáva od nás, že budeme verní povolaniu a zasveteniu, ktoré sa nám dostalo v krste a ktoré rozvíjame prijímaním sviatosti. Že sviatosť pokánia to nie je len nutnosť či spoločenská nutnosť, keď nám niekto zomrie, alebo niekto sa sobáši, alebo idú vnúčence na prvé sväté prijímanie, ale preto, aby som naozaj menil, korigoval svoj život, svoje zmýšľanie, svoje správanie. Drahí moji, teda vzťahy v rodine, v susedstve, v dedine. Nech sú naozaj takým našim životným programom, ak chceme byť verní povolaniu, ktorým nás Pán povolal a vyznačil, že sme živým chrámom Ducha Svätého. A tu na tomto mieste nemôžeme počuť nič iné ako povzbudenie k takémuto svedectvu. My sme dnes, kresťania dneška,
dlžní tomuto svetu byť takou sviecou, svetlom, soľou, že u nás to naozaj vyzerá inak ako v rodine, kde Boha nepoznajú, alebo kde Boha berú. Boha si všímajú len vtedy, keď už sú celkom bezradní a povedia, už aj Pán Boh je nám dobrý v životnej situácii. To znamená, aj program takého duchovného rastu tejto mladej farnosti je tu celkom jasný a je pozvaním, je výzvou pre každého jedného z nás. Vo vzájomných vzťahoch, vo vzťahoch v rodine i v dedine by malo byť viditeľné a jasné, že jednoducho my sa neživíme akýmisi predsudkami alebo akýmisi spôsobmi, ktoré vnáša sekularizovaná spoločnosť, ale že my prijímame Božie slovo a podľa neho sa usilujeme aj žiť. Druhým veľmi dôležitým momentom pre život v spoločenstve je veľká zodpovednosť za slova. Dnes vidíme, že sa zdevalvovalo slovo. Dnes naozaj treba veľmi vážne pouvažovať, komu možno dôverovať a komu nie. Ale médiá nie sú jediným šíriteľom pravdy. Častokrát polopravdy či nepravdy. Lebo aj dnes počúvame pri stretnutí povie, ale to bolo v telke. No, alebo to bolo, nedaj Bože, ešte v nejakom inom bulvárnom časopise. To predsa nemôže byť. Položme si otázku. Vieme, čo hovorí ku konkrétnej životnej situácii Božie slovo? Čo hovorí Kristus? Lebo zákon sveta je jasný. Mocnejší, s ostrejšími lakťami, priebojnejší, nepoctivejší, má akoby v úvodzovkách na vrchu. Povie sa, s pravdou ďaleko nezájdeš. Zájdeš. A my sa o toto musíme usilovať aj vo vyjadrovaní, v spôsobe, v štýle. My sme neraz krmení podozreniami, polopravdami, a tu je potrebné uplatniť dar, ktorým nás Pán Boh, každého jedného z nás obdaril. To je dar rozumu a zdravého úsudku. Povieme zdravý sedliacký rozum. Ten nestrácajme, ale naopak ho bystríme a cvičme silou a mocou Božieho slova a Božej pravdy. Sme možno niekedy aj nástrojom, že šírime polopravdu. Zo života filozofa Aristotela je známa udalosť, že prišiel k nemu jeden jeho kamarát, ktorý vždycky mu doniesol z verejnosti nejakú klebetu alebo nejakú novú správu a tak prišiel a hovorí, Aristoteles, nerozmýšľaj nad nesmrteľnosťou tohoto vesmíru a neviem čo, ja ti niečo chcem povedať. A vraj, tak hovorí legenda, že Aristoteles povedal, počúvaj, a presial si to 3 sitami? A on hovorí, aké sita, čo za sita, čo to rozprávaš? Tak pozri, povedz, to, čo mi chceš povedať, je dobre? No, že by to bolo dobre, čo si chcem povedať, no nemôžem povedať, že to je dobre. A tak Aristoteles pokračuje ďalej a hovorí, a to, čo mi chceš povedať, je pravdivé? A hovorí, no, pravdivé, no tak to som počul. A do tretice pokračuje Aristoteles a hovorí, počúvaj, a to, čo mi chceš povedať, je potrebné, aby si mi povedal, no vieš, keď tak uvažujem, tak ani celkom, no ani nie. A teraz si to skúsme preniesť my, tieto 3 sita. Dobré, pravdivé a potrebné. Koľkokrát, keď som povedal, že sme možno nástrojom šírenia polopravd, nepravd, alebo nedaj Bože ešte čosi horšieho, tak možno by sme my tieto 3 sita mali veľmi pravidelne a často používať a preosievať všetko, čo podávame ďalej, tieto 3 sita. Prvé sito, či je to dobré, či je to pravdivé a či je to potrebné.
Potom sa možno aj z našej reči a hlavne z agentúry JPP, jedna pani povedala, stane jednoducho neúčinný nástroj formovania mienky a zaručenie pravdivých správ. A prinesie to pokoj. Prinesie to pokoj, lebo väčšinou, ak vznikajú napätia, či už medzi členmi rodiny, alebo v dedine, v susedstve, na 98% už problém samotný netkvie v samotnom probléme, ale v tom, kto čo povedal. A čo koľko kto povedal. A koľko zlého povedal. A tam už je potom naozaj alebo urobiť nejaké rozuzlenie celého problému. Tam je to naozaj veľmi náročné. Náročné na veľkorysosť, náročné na schopnosť zabudnúť a odpustiť. A tomuto sa učili vaši predkovia tu v tomto Božom chráme. Tomuto sa učíte vy. A tak ako, drahí moji, vidím, že aj tento Boží stánok je naozaj dôstojný výsledok vášho úsilia. Úsilia nemyslím teraz len finančného, ale aj obiet a modlitieb, aby sa tento Boží stánok tak zveľadil zvonku i zvnútra, ako ho vidíme a vnímame dnes tu, tak náročné bude aj to zveľaďovanie živého chrámu. Len už tam nepôjde o finančnú obetu. Tam pôjde naozaj o úprimnú snahu, o spoluprácu s Božou milosťou, ktorú nám Pán dáva cez svoje slovo, cez sviatosti, cez modlitbu, cez orodovanie našich svätých patrónov. A bez tej ochoty k spolupráci zmeniť, či prebudovať, či rozvinúť a naozaj okrášliť ten živý chrám, ktorým sme my, aby naozaj bol dôstojným príbytkom Ducha Svätého, bez našej námahy a úsilia, úprimného úsilia, to nepôjde. A tak vám do ďalších rokov, milí Klčovčania, či tak, aby som správny tvar použil, žičím veľa odvahy, otvorenosti, úprimnosti, budovať, udržiavať tento chrám a budovať živé chrámy. Živé chrámy vašich detí, vašich vnukov, ale každého jedného z nás. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Michal, oroduj za nás. Svätá Agnesa, oroduj za nás. Svätá Tekla, oroduj za nás. Svätý Gregor, oroduj za nás. Svätý Augustín, oroduj za nás. Svätý Atanás, oroduj za nás. Svätý Bazíl, oroduj za nás. Svätý Martin, oroduj za nás. Svätý Benedikt, oroduj za nás. Svätý Cyril a Metod, orodujte za nás. Svätý Andrej Svorát a Benedikt, orodujte za nás. Daruj všetkým národom pokoj a pravú svornosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilni a zachovaj nás v Tvojej svätej službe. Prosíme ťa, vyslíš nás.
posveť tento kostol, prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Syne živého Boha, prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, uslíš nás. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Dobrotivý Bože, prosíme ťa na príhovor blahoslavenej Panny Márie a všetkých svätých. Príjmi láskavo naše vrúcne prosby, nech sa táto stavba, ktorú ti zasvecujeme, stane domom spásy a milosti. Kresťanský ľud združený v jedno, nech sa ti v nej klania v duchu a pravde a zdokonaluje sa v láske skrze Krista, nášho Pána. Rozumní sa budú skvieť ako lecko oblohy, a tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, budú ako hviezdy na večné veky. Rozumní sa budú skvieť ako lecko oblohy, a tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, budú ako hviezdy na večné veky. Lebo tvoje počínanie, Pane, ma napĺňa radosťou a plesám nad dielami tvojich rúk. Rozumní sa budú skvieť ako lecko oblohy, a tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti, budú ako hviezdy na večné veky. Bože, posvetiteľ a správca svätej cirkvi, radi by sme jasavým chválospevom oslavovali Tvoje meno dnes. Keď veriaci ľud chce ti slávnostným úkonom navždy zasvedčiť tento dom modlitby, v ktorom ťa môže nábožne uctievať, poučať sa Tvojim slovom a posilňovať sa Tvojimi sviatosťami. Tento kostol je obrazom tajomstva cirkvi. Kristus ju posvetil svojou krvou a tak získal vznešenú nevestu, pannu vynikajúcu neporušenou vierou i matku požehnanú pôsobením ducha. Svätá cirkev, vyvolená Pánova vinica, svojimi ratolesťami objíma celý svet a svoje výhonky upevnené na dreve kríža, čo ich nesie, dvíha do nebeského kráľovstva. Šťastná cirkev, stánok, v ktorom Boh prebýva medzi ľuďmi, svätý chrám vybudovaný zo živých kameňov, spočívajúci na apoštoloch ako na základoch a na Ježišovi Kristovi pevnom uholnom kameni. Vznešená cirkev, mesto postavené na návrši, vidia ju všetci a ona osvecuje všetkých. V nej žiari baránok ako nehasnúce svetlo a ozýva sa vďačný spev blážených. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, naplň nebeským požehnaním
tento kostol i oltár, aby sa toto miesto stalo navždy svätým a tento oltár bol stále pripravený na Kristovu obetu. Nech sa tu v pramení Božej milosti zmývajú hriechy ľudí. V ňom nech tvoje deti, Otče, umierajú hriechu a znova sa rodia pre nadprirodzený život. Okolo tohto oltára nech sa zhromažďujú tvoji veriaci, nech slávia Kristovo veľkonočné tajomstvo a prijímajú jeho slovo i jeho telo pri posvätnej hostine. Nech sa tu bez prestania ozýva radostná pieseň chvály. Nech sa do súzvuku anielských zborov pripája aj náš ľudský hlas. A nech tu vystupuje k Tebe úpenlivá prosba za spásu sveta. Božiaci nech tu obsiahnu milosrdenstvo, utlačaný pravú slobodu a všetci hodnosť Božích detí, až kým s radosťou nedôjdu do nebeského Jeruzalema. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Pán nech svojou mocou posvätí tento oltár i tento dom, ktoré svojimi rukami pomažeme, nechže sú viditeľným znakom tajomstva Krista a cirkvi. Hľa Boží stánok je medzi ľuďmi. Hľa Boží stánok je medzi ľuďmi. Túžia zmiera moja duša po nádvoriach Pánových. Moje srdce i moje telo znášajú sa k Bohu živému. Hľa Boží stánok je medzi ľuďmi. Veď aj vrabec si nájde príbytok a lastovička hniezdo, kde vkladá svoje mláďatá. Radšej chcem stáť na prahu domu svojho Boha, ako prebývať v stanoch hriešnikov. Moje srdce i moje telo znášajú sa k Bohu živému. Hľa Boží stánok je medzi ľuďmi. Blažení tí, čo bývajú v Tvojom dome a bez prestania ťa velebia. Bože náš ochranca, pohliadni a pozri na tvár svojho pomazaného. Hľa Boží stánok
Budeme ti hrať pred tvárou anielov. Vrhnem sa na tvár pred tvojím svätým chrámom. Dym vodného kadidla vystúpil z ruky aniela pred Pánovú tvár. Tvoje meno budem oslavovať, pretože si milosrdný a verný. Dym vodného kadidla vystúpil z ruky aniela pred Pánovú tvár. Čuj, dcera, a pozoruj, nakloň svoj sluch, zabudni na svoj ľud a na dom svojho otca. Vo mne je milosť v každej ceste a pravdy. Vo mne je každá nádej života a sily. Mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za